Jaj, to najlepsze. Dam sobie potem kakaoko. To co je? Súčiastky na bager. Toto je napríklad polovacia gulička na vidlicu, znáš? Aha. To sa musí meniť, že by sa tá stará neposrala, ale tá daktorí bagristi majú radi aj také ojazdené. Slúchaj ma, Ľubo. Je pre tebe sex vyjadrením duchovnej lásky alebo telesným uspokojením? To duchovné. Trepeš. A keby som povedal, dať to druhé, tá netrepem. Kúkaj tu. Ty sú ložiš jak Boh. Ale to nestačí. Nemôžeš sebe hnedka myšliť na súčiastky do bagra. Co mám urobiť, aby si mi uverila, že ťa milujem? Však ti nosím kvety. Podľa mňa ich krádneš na cintíru. Tato by si ma urazila. Furt to preložíš dáku rúžu, že by to nevypatralo po hrebne a to tú kyticu previažeš. To není pravda. Ľubo, trčí ti z tášky stúha. Ale tak pozorný chlap má v táške furt stúhu. Spomínam na teba. Sú to len lacné gesta. Idem robiť keksy. OK. A ty kedy pôjdeš do roboty? Ja podnikám, mám teraz pracovnú pohyblivú dobu. A jak si to myslela s tým? Jaj, že sú to len lacné gesta.